Toto je Rita, má 11 rokov a je vôbec zázrakom, že prežila. Páchatelia prišli za bieleho dňa a Rita si to odniesla brutálnym úderom do hlavy. Ritu našli skúčať od bolesti v kaluži krvi. Prítulná sučka odtedy nepočuje, nikto netuší, čo s ňou bude. Rita, Rita. Ja ma pozriem, hlava roztrepaná, čerstvo to mal rozbité. V Jakubovanoch už dávno neplatí, že vás štvornohý chlpač ochráni. To ešte vy musíte chrániť jeho. Majkého, čo majú, tak bol v maštali zavretý celú noc. Pre istotu. Pre istotu, že by ho ukradli. Teraz sa s krádežami domácich zvierat akoby roztrhlo v rece. Toto je pán Ondrej. Postupne mu zmizlo viac ako 30 sliepok. Jeho susedovi aj husy a pes. Z tohto chlieva si páchatelia dokonca domov na pleci odniesli aj prasa. Nepomohlo mu ani to, že na dverách boli 3 zámky. Ani nekvičalo. Nečuli sme. V osade na otázku, kto chodí kradnúť, sa dozviete len to, že od nich určite nikto. Starosta má z narastajúcej kriminality hlavu smútku. Urobili sme aj obecné hliadky, ako rómske obecné hliadky. Zrejme to problém nerieši. Psov by sme mali mať na to, že by nás stražili. Ale my ich musíme zatvárať. Ona sa možno z toho dostane. Policajná hliadka túto udalosť na mieste preverila, ale keďže poškodený nechcel ich skutok oznamovať, polícia prípad ďalej nevyšetruje. Boli tu, vyšetrovali, fotografovali, no a nič. Neznámy pachateľ. Ja už mám doma 3 rozsudky. 3 rozsudky, co mi majú Romovia platiť a do dneška nemám ani korunu. Z Kvinianskych Jakubovian pre televíziu JOJ. Vlado Jurek.